Takže, takže čaute ľudia, vítam vás pri tomto videu. Ja som vám chcel povedať, že nahlašte tohto typka, je to proste scammer, proste. Takže takto som si s ním písal, že či by nech vytriedil Lagrande. A on mi napísal, že ne, jedno. A som sa opísal, že 12,7 miliónov a že ok to pôjde, ja som povedal, že dobre, toto, čo mi to dáš, tu máš ešte zabrainaty, to je moje najlepšie, takže proste som ukázal a on chcel do indexu Laka Korača, a myslel, že OK, do indexu OK, to proste ja ho poznám, ale tak ale neviem, či to bolo reálny, alebo nejaký scammer, proste neviem, ale scamol mňa Lagrande, no. A za tú Lagrandu si vybere Žekninik, on ma raz blokoval, ale tak to už je dávno, on vykradol minulé 3 coino. A to bol asi iný typek, toto bol podľa mňa nebol on. Ale tu môj nick a dal som, dobre, som mu napísal, že jo, přijmi mi to, on mi napísal, že halo, lebo som sa na ňom nenapojil, že ja som napísal, že kde to máš, ja som na aute. No, že na aute a on už, áno, a tá Laka Korača taký bol, a som napísal potom Laka Koraču a potom mi pšenísť a potom tuto keď mi ukradol že si mi to tradne potom, lebo on mi to ukradol, tú Lagrande, a som myslel, že mi to potom vytradí, ale on mi potom napísal, že tvoje chyba, ale mňa si mi Laka Koraču, ale tak ja čo, keď nemám Laka Koraču, znamená, že mi to musí ukradnúť, a potom si ma blokol a potom som napísal, že co, a potom, že ja som si myslel, že proste, keď potom mi to vytradí, tak som sa rozhodol, že ok, dám ti tú Laka Koraču a potom mi dáš trade. On mi vlastne ok, a potom ma písal, že dej mi adblock, a toto je vlastne posledná správa, čo som mu poslal, a potom tieto správy sa už neposlali. Takže tu si ma zablokoval a toto je všetko, ale vám ešte ukážem tento účet. Toto je on, už ma zablokoval. Je to proste Jonas admin, ale tak podľa mňa to on nebol, lebo podľa mňa on nemá napísané jeho username Mati niečo. Takže neviem, aký to bol jeho, skôr, že si nenatočil kto ma skemol, bohužiaľ, a neviem ani jeho meno si nepamätal. Takže asi tak dajte mu nahlásenie, ale tak nejako to podľa mňa nepomôže, takže asi tak. Takže toto z tohto videa bolo všetko, takže čau.